Zdravím vás, kryptonestory, na mojom videu na mojom kanáli Kryptonove. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje livestream. V dnešnom livestreame si pozrieme zo pár správ, zo pár noviniek, ktoré prišli na tento daný market, ktoré môžu ovplyvňovať tento daný market. A ďalej sa pozrieme na Bitcoin, či nám príde teda mega dump, alebo nie. Predpokladal som to, že to príde zajtra, alebo teda včera, ale zatiaľ teda ten 4000-ový dump neprišiel. No hej, má na malé bitcoinik, ale na to sa pozrieme až teda po správach, čiže ďakujem vám veľmi pekne, tí, čo prichádzate na tieto livestreamy, aj napriek tomu, že tu máme trošička také nudnejšie obdobie, ale myslím si, že to je úplne vynikajúce obdobie na to, aby sme zdokonalovali svoje učenie, čo sa týka tradingu, keďže viacerí zo skupiny mi dávate vedieť, že zažívate veľmi pekné úspechy, čo som veľmi rád, len proste netreba byť zaspatý pri tom tradingu a nebyť dlho pri nejakom trende, keď ten trend je úplne opačný. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za každý jeden like, zdieľanie, šerovanie a tak ďalej a tak ďalej. Zatiaľ teda 129 ľudí sleduje tento daný kanál a my poďme rovno teda na správy, keďže sa musíme pomenovať trošičku chartu a poďme teda rovno na správy, čo sa týka marketu. Market cap nám sedí na hodnote 1,16 bilióna dolárov. Celkový progres smerom dole celkového market capu je minus 0,5%. Bitcoin dominancia 38,9%. I dominancia rastie 19,2% a ETH nevyklesáva aj napriek tomu, že Bitcoin zažíva trošičku nie najúspešnejšiu dobu. Čo sa týka najväčších víťazov dneška, aj napriek tomu, tu máme nejakých víťazov, aj napriek tomu, že Bitcoin prakticky vyklesáva. Eumos, Genesis, Flow, Osmosis a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Huobi, Shiba Inu, Lido Dao, Aave a tak ďalej. Celkovo na Doge príležitosti, alebo teda Doge príležitosť tam bola už ráno, na čo som upozorňoval na livestreame. Ako som hovoril, na Bitcoin sa potrebujeme trošička neskôršie, čiže poďme teda na tie správy, o ktorých som mal informovať včera. Včera bolo zasadnutie Federal Open Market Committee, oni mali tie svoje známe minutes, ktoré prichádzajú niekoľko týždňov po zasadnutí Federal Open Market Committee. A následne je to taký ten sumár ohľadom všetkých dát, ktoré prichádzajú na market, ako sú naladení vo Fede, čo očakávať alebo čo neočakávať. Ja som si to celé prečítal. Myslím si, že dobre, zaujímavé čítanie to určite nie je. Oni to tam tak majú všeliako popísané, že prakticky nevieme, že či máme byť, alebo teda nevieme, že či sú hawkish alebo dovish. Dovish je bull, hawkish je bear, hej. Čiže nedá sa povedať, že či sú, alebo teda každý si vie interpretovať to, čo oni prakticky povedali, buď hawkish alebo dovish. Celkovo ale jedna vec, na čo upozornili alebo na čo povedali, je, že zatiaľ teda sa nemôžeme spoliehať na tie jednomesačné dáta, ktoré prišli, alebo to menšie uvoľnenie, ktoré prišlo, čo sa týka inflácie, že zatiaľ neuvažujú nad tým, že by mali znižovať úrokové sazby. Teda stále ostáva to, alebo teda oni to interpretovali a možno práve teraz zažíva dolárový index takú obrovskú silu. Oni to interpretovali tak, že proste budú aj naďalej zvyšovať úrokové sazby, aby teda razantne a zakročili voči inflácii, skrz toho, že dali jednak dáta a teda vyjadrili sa nie úplne tými slovami, ako to ja poviem, ale vyjadrili sa, že proste housing market už začína, alebo teda zažíva recesiu. Nevyjadrili sa slovíčkom recesia, ale teda, že spomalovanie a následné vyklesanie. Následne oznámili, že aj čo sa týka menovej politiky, alebo teda celkovo tých dát okolo inflácie, hlavne teda jedla, alebo teda navyšovanie cien ohľadom jedla a energií, to stále ešte práve sa neukončilo a vyzerá to tak, že práve tie hodnoty zase poskočia o nejaký ten stupeň, čiže práve preto oni sa vyjadrili, že nemajú problém ďalej nespomaľovať, hej, čiže jednoznačne sa vyjadrili tak, že nebudú spomaľovať, že tie úrokové sadzby nebudú na nule, hej, ale to na nule sa ani nepočítalo, čiže preto práve teraz market zareagoval tak, ako zareagoval a hlavne teda Bitcoin skrz toho, že nevie, čo má očakávať. Celkovo sa aj vyjadrili, že nemajú problém posunúť tie svoje úrokové sazby do konca roka až na 4%, čo očakávania sú 3,25 až 3,50, alebo 3,50 až 3,75. Nepamätám si úplne presne, ale mám taký pocit, že je to 3,25 až 3,50.
Čiže nemajú problém to navýšiť až na 4%, ak proste ich to, k tomu bude hnať tá inflácia. Čiže celkovo taký ten sumár, dajme tomu, že viete nájsť na CNBC-čku, ako som hovoril, proste Fed proste informoval, alebo z tých dát sa dá vyčítať, že proste aj naďalej budú navyšovať úrokové sadzby. Ako som hovoril, to navyšovanie je už, by malo byť celkovo započítané v tom danom markete, keďže sú tam tie očakávania, že buď bude 75 bazických bodov zase navyšovanie, alebo 50 bazických bodov. Teraz to skôr vyzerá tak, že by mali sa držať práve tých 75 bazických bodov. A ako som hovoril už predtým, ešte keď tie dáta, ani neviem kedy, mesiac, možno dozadu, som rozprával o tom, že to je jedno, aké navýšovanie príde. Tých 75 bazických bodov, alebo to znižovanie úrokovej sadzby, alebo teda inflácie, pardon, keď inflácia sa zníži z mesiaca na mesiac, to ešte nie je nejaká príliš šialená novinka. Úplne pozitívne bude, ak bude ďalšie dve konzistentné mesiace znižovanie inflácie. Čiže keď bude pád takisto aj za august a takisto aj za september, tak tam by potom mohlo byť očakávané zníženie úrokových sadzieb. Ale zatiaľ to teda tak vyzerá, minimálne podľa toho, ako sa Fed vyjadril, že by tam teoreticky mohlo byť ešte tých 75 bazických bodov. Ak príde 50 alebo 75 bazických bodov, celkovo myslím si, že to už bude započítané v markete. Ak príde hoc čo iné nad 75 bazických bodov, obrovské negatívu na market, obrovský tlak na market, a teraz prakticky vidno na S&P 500, že on nevie, že ktorým smerom sa má postaviť, ale americký dolár, alebo teda dolárový index rastie ako blázon. Čiže keď chcete, choďte na CNBCčko a nájdete si tento daný post a popočúvajte si tohto daného pána. Čo nie sú príliš veľmi priaznivé ďalšie informácie ohľadom inflácií vo svete, je eurozóna. Eurozóne sa nie príliš veľmi darí, prišli dáta aj z eurozóny. Na Slovensku inflácia je zhruba na hodnote 10,2%. Češi, dajte mi vedieť, že ako to stúplo tam. Ani som to nevyhľadával, lebo som sa chcel spýtať priamo vás, Čechov, ktorí ste na tomto danom livestreame. Čo sa týka celkovej inflácie v eurozóne, tá stúpla z hodnoty 8,6% na 8,9%, čiže tam je ten poskok o 0,3%, ako to bývalo niekedy v Amerike, tak v eurozóne to ide presne tým istým tempom. Najviac, hej, najväčšia inflácia, alebo preto tu máme takú obrovskú infláciu, lebo tu máme dosť brutálny zásah na zdražovanie energie. Hej, to je celkovo normálna vec, keďže strašne veľa percent energie máme práve, odberáme práve z Ruska. Čiže tam je to najväčšie zvyšovanie energie. Takisto nie príliš najpozitívnejšie dáta hlási Anglicko. Anglicko je na 40-ročných maximách, čo sa týka inflácie, a už sú na double digit, alebo teda na dvojitých číslach. Čiže inflácia v Anglicku stúpla na 10,1% medziročne, čo je obrovský, ale že obrovský problém. Čiže vidno, že Európa a celkovo aj Anglicko stále ešte bojujú s enormnou infláciou, a preto sa príliš veľmi netreba spoliehať na dáta, ktoré prichádzajú z Ameriky, hlavne teda keď po jednom mesiaci mali zníženie inflácie. Ako som už poukazoval predtým na grafe z labor dat, tak tam to aj vidno, Department of Labor, alebo nejako takto sa to volá, tie dáta, ktoré oni predstavujú, tak tam to aj vidno, že už bola znížená inflácia medzimesačne, hej, v Amerike. Čiže ono to stúpalo do úplne šialených hodnot, následne bolo 1 mesiac zníženie a potom sa dostali až na ten svoj maximum 9,1%. Čiže preto práve to, ako sa postavilo k tomu Fed, alebo teda aspoň zatiaľ, ako sa k tomu postavili, je skôr hawkish ako dovish. Čiže hej, zatiaľ teda nie treba mať nejaké príliš veľké okuliare, ružové okuliare na očiach nasadené, čo sa týka inflácie, lebo inflácia bude vplyňovať market. A keď market bude v strese, alebo teda aj naďalej bude v strese a budú prichádzať takéto stresujúce informácie, navyšovanie inflácie v eurozóne a takisto aj v Anglicku a možno takisto aj v Amerike, keďže Fed, keď pôjdete na môj Twitter, tak je tam taký kanál, ktorý ja ne... Mám šťastie aj rád, lebo sem tam dajú posty, alebo teda dajú aj odkazy k postom, ale oni strašne veľa rýchlych takých správ dávajú na market, a to je práve Breaking Market News. Neviem, či sa plne viem spoľahnúť na tie informácie alebo nie, ale oni prakticky generujú len nadpisy z konkrétnych stránok, čiže tu na vidno, hej, že Fed dali, tak alebo teda tam by malo byť daily, ale mám taký pocit, že to v Amerike oznamujú dali, jedlo a energia
bude rásť aj naďalej. Housing market takisto, alebo teda bude padať takisto, alebo teda on sa dostáva do recesie, alebo postupne dostáva sa do recesie a tým pádom ešte majú čo robiť s infláciou v Amerike. Čiže toto sú také správy, ktoré ovplyvňujú určite market. Následne, keď si všimnete globálnu infláciu, Amerika 8,5%, Švédsko 8,5%, Eurozóna 8,9%, Portugalsko 9,1%, Anglicko 10,1%, takisto tu máme Polsko 15,5%, Rusko 15,1%, Argentina šialených 71%, Turecko 71%, Turecko skoro 80%, 79,6%, Venezuela, hej, tam prakticky oni keby mali možno nejakých 70%, tak by boli v konečnom dôsledku aj šťastní z tých čísel. Čiže tá inflácia stále je na enormných hodnotách. Eurozóna, ako som rozprával, tá je riadne pozadu, čo sa týka boju proti inflácii. Tí ešte len teraz začnú sekať úrokové sadzby smerom dole. Čiže mám taký pocit, že sú možno také 3 až pol roka pozadu, čo sa týka Fedu v Amerike. Čiže uvidíme, že ako to bude ovplyvňovať celkovo globálny market ako taký. Dobre, čo sa týka ďalších dát, tak tu na to poukázal Justin Benner, že presne, ale že presne kopírujeme, aspoň teda zatiaľ presne kopírujeme krízu, alebo teda S&P 500 presne kopíruje krízu, ako to bolo v roku 2008. Či sa to dá až tak plne porovnať? Určite nie, ale fakt, že tie podobnosti sú úplne šialené. A ja som na to upozorňoval stále a preto máme tie body, preto máme stále vykryté tie body, kritické body, kedy môžeme určovať, že sme v bull marketu, alebo sme z bear marketu vonku, alebo prichádzame do bear marketu, alebo vchádzame do bull marketu, a ja vám odkedy už rozprávam, že proste S&P 500 ešte ani zďaleka nie je vonku z nejakých problémov, a aj keď vyzerá oveľa lepšie ako Bitcoin, ale Bitcoin ani náhodou zatiaľ teda z bear marketu nemôžeme počítať, že sme vyšli. Čiže ak nastane taká istá story, a myslím si, že aj viacero ľudí poukazujú na to, že teraz sme v oveľa horšej situácii, ako to bolo v roku 2008. Čiže hej, uvidíme, že či zažijeme takýto prepad, ale je pravda, že práve teraz S&P 500, a to je presne to, na čo som upozorňoval, už mám taký pocit, že týždeň dozadu, my sme si síce vytvorili na S&P 500, alebo S&P 500 si vytvorilo svoje high, ale teraz je veľmi dôležité, aby neprepadlo cez túto danú kritickú hodnotu. Keď si vytvorí nové low, hej, alebo keď to bude taký fake out a bude to prakticky odmietnutie nejakého uptrendu, tak môžeme čakať, že S&P 500 sa dostane do nejakej dlhodobého bear marketu, ktorý poväčšine trvá minimálne zhruba nejakých 24 mesiacov a viac, a následne to určite ovplyvní aj kryptomarket. Čiže hej, ako upozornil on tu na svojom Twitterovom poste, dno ešte nie je, alebo teda ešte sme nezaznamenali dno na akciovom markete a takisto aj na kryptomarkete. Čiže len také menšie upozornenie, aj keď to vyzerá celkovo veľmi zaujímavo zatiaľ teda na marketoch. Dobre, čo je dobrá aj zlá správa, alebo teda, hej, myslím si, že je to skôr dobrá správa. Bitcoin liveliness, čiže taká tá život na chaine, zažíva najnižšie hodnoty, čo sa týka od roku 2021, alebo teda za posledných 5 rokov zažívame najnižšiu životnosť, alebo najmenej života na tom danom chaine. To je celkovo dobrá správa skrz toho, že my tu máme strašne málo transakcií, alebo teda zatiaľ teda podľa rôznych dát, podľa Glassnode a podľa viacerých iných dát nám všetko naznačuje tomu, že nekoná sa tu alebo nedieje sa tu príliš veľa transakcií počas tohto daného marketu, čo je z jedného hľadiska negatívna správa, že veľa ľudí odišlo z tohto daného marketu, nerieši sa tu ani DeFi príliš veľa, hej, čiže tých transakcií tu fakt, že vôbec nie je nejako extrémne veľa. Takisto aj na Bitcoin sieti vidíme obrovské enormné spomalenie, aj keď tam to môžeme určite dať za vďaku aj Lightning Network, keďže tam sa presunuli zopár transakcií, čiže ono je to z jednej stránky veľmi negatívne, čo nám poukazuje to, že zatiaľ tu teraz dochol pes a stále sme v bear markete, keďže v bear markete sa tu nedieje príliš veľa transakcií, ale zase na druhej strane to je dobrá správa skrz toho, že tým pádom, že sa tu deje veľmi málo transakcií a oveľa viac je tu hodlerov, ako to bolo v predchádzajúcom bear markete, tým pádom vieme, že tí, čo tu ostali práve teraz, hej, tí, čo vydržali
vydržali ten obrovský dump, ktorý sme tu zažili, tak sú už len také tie fakt, že silnejšie povahy, ktoré chcú aj naďalej udržiavať svoje portfólio. Čiže tým pádom je tu navýšenie hodlerov, alebo teda stále viac a viac ľudí, tým, že sa táto krivka znižuje, tak stále, alebo že tá život na sieti sa stále znižuje, tá krivka, tak tým pádom to naznačuje a značí to, že stále je tu viac a viac hodlerov, ktorí nechcú odpredávať a nechcú robiť žiadne transakcie, čo sa Bitcoinu a kryptomien týka. Čiže to je na jednej strane vynikajúca správa, respektíve ono je to vynikajúca správa, lebo vďaka tomuto indikátoru vieme určiť, že kedy sa budeme dostávať z nejakej prúser zóny, alebo kedy môžeme rozprávať o tom, že prichádza nejaký bull market. A zatiaľ teda minimálne podľa týchto dát, asi teda bull market to zatiaľ nie je. Čo nám určí aj bull market, alebo čo nám bude aj určovať to také odpálenie marketu a možno začiatok bull marketu, alebo už bull market, sú práve kryptoreklamy. Kryptoreklamy sú celkovo veľmi dôležité veci, ktoré určite treba sledovať, keď ste tu boli v roku 2017, 2018, alebo v roku 2020, 2021, hej, kryptoreklamy všade. Crypto.com bolo totálne všade. Reklamy Matt Damon, či kto to... Proste káde, aká populárna osoba dávala sponzorstva, reklamy boli totálne všade, bolo krypto. Investícia do krypta bolo všade. To isté bolo aj v roku 2017, možno v menšom meritku, hlavne teda čo sa týka populárnych osobností, ale bolo to tu aj tak v šialenom výbuchu. A teraz jednoznačne tie reklamy proste spadli o 99,9%, čiže nikto teraz nepušuje žiadne kryptoreklamy, je to zas normálne a prirodzené skres toho, že market je dosť brutálne dole, čiže nikto nerobí nejaké sponzorstva a partnerstva. Čo je ale veľmi zaujímavé, je, že strašne veľa, extrémne veľa ľudí vie o kryptomenách, hej, už má aspoň nejaké to oboznámenie s kryptomenami. Dúfajme, že práve tento čas využijú na to, aby zistili čo najviac informácií ohľadom kryptomen a možno sa rozhodli práve v tomto extrémne zlom markete zainvestovať, keďže v extrémnom zlom markete sú poväčšine extrémne dobré investície do budúcna. Hlavne teda, keď sa pozriete na to, že ako rastie adopcia, tak myslím si, že tam by sme vôbec nemali mať problém, čo sa týka kryptomien aj do budúcna. Dobre, poďme teda na pozitívnejšie správy. Tí, čo hľadáte nejakú zaujímavú investíciu aj možno do nejakých akcií alebo do spoločnosti, ktoré treba sledovať v kryptomarkete, tak v tom vám možno pomôže práve Google ako taký. Prišli správy, alebo prišli teda dáta z blog data, kde prakticky sa ukázali najväčšie spoločnosti a najväčší investori, ktorí investujú do kryptomarketu. Alphabet, tí zainvestovali do viacerých blockchain spoločností, Alchemy, blockchain.com, BloomX, Chelo a tak ďalej, dokonca aj Helium, čiže toto je, myslím si, že úplne vynikajúca správa a stránka a hlavne teda, aby ste našli zvučné mená, čo sa týka kryptoprojektov možno do budúcna skrz toho, že plynú tam peniaze a oni po väčšine tie väčšie spoločnosti nie stále, určite sa na to netreba tak spoliehať, že dobre, do čoho oni vlastne píchnú, tak toto bude úspešné, určite nie, ale určite si treba všímať to, že do ktorých spoločností plynú peniaze minimálne skrz toho, že ten vývoj tam môže aj naďalej napredovať aj počas bear marketu skrz toho, že budú mať stále peniaze na to, aby inovovali svoju chain. Čiže zopár zaujímavých dát, zopár zaujímavých veci. Asi najčastejšie sú to také tie spolupráce, kedy rôzne obrovské spoločnosti, BlackRock, hej, napríklad tu by som úplne vyškrtol tie ich investície skrz toho, že to sú skôr také tie partnerstva medzi Circle, FTX a následne aj BlackRockom, ale napríklad treba si tu všimnúť nejaký ten pattern. Animoca Brands, do toho sa investuje, mám taký pocit, že najviac peňazí alebo najviac spoločností, keď má niečo, keď chce mať niečo spoločné so spoločnosťou alebo s fondom, ktorí investujú do gaming metaversu, tak to je tá spoločnosť, ktorú chcete vidieť práve na čo sa týka spoluprác s rôznymi zaujímavými novými projektami. Čiže myslím si, že toto sú celkovo zaujímavé informácie, aby sme mali ďalšie dodatočné dáta, ktoré nájdete na blogdata.com. Čo sa týka adopcie, v Austrálii zažívame takisto adopciu, čo sa týka kryptomien, a to vďaka spolupráci medzi spoločnosťou crypto.com a stanicou, čerpacími stanicami On The Run, ktorí majú pobočky v Austrálii, vo Viktórii, v celkovo po Austrálii majú zhruba nejakých 175 čerpacích staníc a vďaka spolupráci s crypto.com budú ľudia
mania môcť utrácať alebo teda platiť za palivo a za všetky veci, čo tam predávajú, aj kryptomenami, keďže oni sami vyhlásili, že chcú napredovať aj naďalej a následne chcú ponúkať všetky možné dostupné prostriedky ľuďom, aby zaplatili za to, čo si natankujú. Ďalej, čo sa týka adopcie, je tu stále dovolenkové obdobie, tí, čo sa chystáte na malé divy, čo sú tak trošičku ďalej, hej, tak rezorty, alebo teda nájdete si rezorty Soneva, ktorí prakticky na malých divách a takisto aj v Tajsku majú svoje rezorty a začínajú akceptovať a prijímať Bitcoin a Ether ako platby. Čiže nech sa páči, môžete ísť na takúto luxusnú dovolenku a zaplatiť ju napríklad aj kryptomenami. Čiže tá adopcia stále rastie, hej, tá adopcia aj napriek tomu, že tu máme také obdobie, ako máme, stále viacero ľudí proste vidí ten obrovský význam a hlavne teda záujem, hej, lebo fakt, že veľa ľudí odišlo z tohto daného marketu, ale myslím si, že máme tu oveľa viac ľudí, oveľa viac držiteľov a investorov kryptomien, ako to bolo v roku 2017, hej, o tom nemôže byť ani reč, si myslím. Dobre, čo sa týka ďalších správ, ktoré nie sú až také veľmi príliš pozitívne pre tento daný market, kanadský penzijný fond, ktorý zainvestoval zhruba nejakých 200 miliónov dolárov do Celsius, odpísali túto danú investíciu. Čiže oni neveria, že sa im vrátia tie dané peniaze, proste už s tým ani príliš veľmi nepočítajú, celkovú stratu na ich portfóliu alebo na ich investícii z celkového hľadiska je to zhruba nejaká investícia 7,9%, čiže prišli o 7,9% svojho investičného portfólia, čo nie je úplne najpríjemnejšia vec. A najhoršie je na tom, že sa vyjadrili, že proste prišli príliš skoro do tohto daného marketu. Čiže toto je jeden taký ďalší pohľad pre napríklad takéto obrovské spoločnosti alebo iné, či už penzijné fondy alebo iné obrovské spoločnosti, ktoré ešte nie sú v tomto danom markete, že to, čo sa stalo so Celsius a s ďalšími inými spoločnosťami, ich môže práve aj do budúcna odradiť. Hej? Čiže oni budú určite chcieť nejaké regulácie, budú chcieť vidieť nejaký progres v tomto danom sektore a budú tu chcieť vidieť nie že menej skémov, ale lepšie, serióznejšie investície, serióznejšie spoločnosti. Čiže toto všetko a práve takéto informácie určite nás môžu trošku spomaliť predtým, než príde nejaký bullrun, lebo určite tie investície neplynú do tohto daného marketu takým šialeným tempom a to je preto, že tie spoločnosti, napríklad ako tento penzijný fond, oni sa proste nebudú pozerať na to, že čo je Bitcoin, či dokáže niečo v budúcnosti, alebo nie, oni serú na to, proste oni investujú po väčšine do kryptomien alebo investovali do kryptomien alebo do rôznych kryptospoločností skrz toho, že tam mali dobre percentuálny yield alebo nejakú vidinu toho, že môže to narásť, následne my to vieme odpredať a proste zarobiť pre našich klientov, dajme tomu nejaké tie korunky. Čiže hej, nie každý je Michael Saylor. To si treba uvedomiť, že nie každý je Michael Saylor a nie každý je kryptopriaznivec, nie každý v tom vidí nejakú budúcnosť. Čiže takto to treba brať, treba to brať reálnymi očami. Čiže tie také veci, že každý investuje, každý sa pozerá na krypto, ono to príliš veľmi pravda nie je a aj keby určite sa pozerá stále viac a viac spoločností na kryptomeny, ale treba mať fakt, že takisto si dať dole okuliare a pozerať sa na to, že dobre, chcú investovať do krypta, alebo vidia v tom zmysel a význam, alebo chcú investovať a budú investovať do krypta len skrz toho, aby to prakticky vypampovalo a následne to začnú dumpovať. Ak to začnú dumpovať, tak potom to bude ovplyvňovať kompletne ten progres toho tých kryptomen. Čiže asi len taký ten reality check, ktorý potrebujeme určite niekedy v tomto danom markete. Čo je reality check, alebo prečo sme v takej prekernej situácii práve teraz a že ešte nemôžeme odpísať ten daný dump, ktorý možno teda príde v tomto markete, je, že kryptospoločnosti aj naďalej, kryptomining spoločnosti aj naďalej začínajú dumpovať Bitcoin a je to skrz normálneho dôvodu, hej, proste oni potrebujú fungovať, potrebujú vysplácať, alebo teda zbaviť sa čo najviac svojho dlhu, aby následne boli pripravení a mohli prežiť to negatívne obdobie a následne mohli aj ďalej ťažiť ten daný kryptomarket, keďže kryptomeny v tomto bear markete. Keďže je to bear market, čiže každý tu potrebuje prežiť ten daný bear market a pripraviť sa na ďalší bull market. Čiže aj potrebujú najprv v prvom rade prežiť ten daný bear market a celkovo prišli dáta, ktoré nám k nás informujú o tom, že minery predali kompletne 14 600 bitcoinov a to len za jún s tým, že stratili na akciách a celkovo na svojom žití len v Amerike, a to len v Amerike 1 miliardu dolárov, a s tým, že vyťažili iba
3900 bitcoinov, čiže tie odpredaje sú jednoznačne známe. Ako si môžete tu všimnúť podľa chartu, celkovo to reprezentuje aj to, že ktorým smerom sa hýbe bitcoin. Čiže tu si môžete všimnúť, že bitcoin bol na nejakých tých vyšších hodnotách, cena bitcoin, neviem, že v januári, čiže to nás sme boli na zhruba tých high bodoch a následne proste minery museli začať odpredávať, alebo teda začali realizovať zo pár profitov, alebo teda začali odpredávať svoje coiny a cena bitcoinu proste dumpovala, takisto ako minery dumpovali, následne prestali dumpovať pri tomto danom teritoriu a bitcoin sa trošička pohol. Ale to dumpovanie minerov ešte mám taký pocit, že vôbec neskončilo. Dobre, ďalšie správy prichádzajú od spoločnosti Greenwich Generation. Tí sa rozhodli pozastaviť svoj progres, alebo teda expanziu, čo sa týka svojej Bitcoin mining farmy. Minimálne skrz toho, že proste potrebujú si vyplatiť všetky svoje záväzky, alebo čo najviac svojich záväzkov, čiže nebudú rozširovať tú svoju farmu v Texase. Takisto aj spoločnosť Bitfarm, tí oznámili strátu cez tento kvartál $142 miliónov, kedy v predchádzajúcom kvartáli hlásili 5 miliónový plus, mám taký pocit, že to bolo, čiže vidno, že tí minery proste oni pociťujú ten bear market dosť tvrdo a budú musieť konať voči tomu, že ako sa im darí alebo nedarí. Čiže toľko k tomu, hej, toto sú všetko také tie správy, ktoré by sme nemali určite ignorovať, keďže ich minery proste budú stále, alebo stále by sme ich mali brať ako za biznis, hej, business makerov a aj vďaka ním prakticky funguje chain, ale aj vďaka ním prakticky dumpuje tá bitcoin cena skrz toho, že oni majú obrovskú zásobu bitcoinu. Extrémne zlý nápad prichádza z UNK, tí, alebo teda konkrétne Ghada Wali, tá dala návrh na United Nations, na Spojených národoch, že kryptomeny by mali byť totálne kontrolované a vyzerá to tak, že nie len Európska únia a Amerika idú s reguláciami dopredu, ale viacero organizácií sa snaží tlačiť práve tým spôsobom, aby totálne kontrolovali a totálne zregulovali kryptomeny. Ona to vidí ako úplne vynikajúci nápad, že to celkovo z dlhodobého pohľadu môže pomôcť internetu, aby bol bezpečnejší. Je to úplná somarina. Je to úplná somarina kontrolovať kryptomeny, lebo dostaneme sa do toho bodu, čo vlastne oni chcú spraviť so CBDC-čkami a tým pádom raz, dva môžeme sa šmyknúť do toho, že stratíme kontrolu. Pozrite sa, ako je to v Číne. Prakticky tam sloboda slova príliš veľmi neexistuje. Tam internet je obmedzený a kvôli tomu tam národ nie je až taký možno oboznámený s tým, že ako fungujú veci mimo Číny. Plus, ak obmedzíte informácie a takisto aj tok peňazí, ak budete mať pod kontrolou informácie a tok peňazí, tým pádom budete mať oveľa alebo extrémnu moc nad svojimi občanmi a tým pádom zo pár ľudí na tom vrchu možno zo začiatku nebudú zlí, možno to budú myslieť všetko dobre, ale s jedlom rastie chuť, čím viac moci budú mať, tým viac ju budú zneužívať. Hej, vidno to fakt, že na príklade Číny, kedy tam proste sa ich nezbavia tých pohlavárov, ktorí to majú prakticky všetko pod kontrolou, čiže toto je extrémne debilný nápad, hej, ale nedivím sa tomu. Hej, vlády chcú mať pod kontrolou svojich obyvateľov, aby nemali svoju slobodu. Čiže ale hej, internet je bezpečný. Ak viete sa na ňom pohybovať a ak sa naučíte to, že proste treba sa konečne zamerať na bezpečnosť, aby ste vy proste žili možno nie až tak pohodlnejšie, kedy dáte dôveru kontroly nad totálne všetkým štátu a vláde a budete dôverovať vláde. Hej, videli sme to na X Quantum veciach, či už C problém, či už X Quantum ďalších vecí, čo sa týka bank, nebankoviek, ako sa postavil k tomu štát, či vyplácal ľudí, alebo či vyplatil nakoniec nebankovku. Čiže hej, dôverovať zo pár ľuďom, mať takú veľkú kontrolu nad celým všetkými ľuďmi nie je príliš najideálnejšia vec. Už som zás nasratý, ideme teda ďalej, lebo toto sú také, no dobre, ideme ďalej. Toto je celkovo zábavná správa. Rozprával som o tom, alebo toto je posledná správa, rozprával som o tom, že prečo je dôležité
Už keď sme pri tej bezpečnosti, čo hej, tá vynikajúca slečna povedala, že internet by bol bezpečnejší, OK, dajme tomu. Prečo som vám rozprával a stále vás upozorňujem na to, že musíme byť opatrení v tomto danom markete. Musíme fakt dbať na to a radšej zainvestovať trošička viac peňazí do toho, aby sme si kúpili nejaký laptop, extra laptop alebo extra telefón na to, aby sme mali jedno čisté zariadenie na naše kryptoveci. Žiadne napríklad takéto stránky, kedy pôjdete na nejakú zábavnú stránku, kedy si chcete užiť niečo, nejaký ten filmík bez toho, aby ste museli rozmýšľať, tak že vraj bola vytvorená, a ja som o tom čítal, neviem, že kto to je, celkovo čítal som o tom veľa, on je nejako veľmi populárny v kryptomarkete, neviem, nedohľadával som tie informácie, ale dosť často som sa tým stretol, že práve ten Martin Shkreli vytvoril si svoj vlastný token a ten token dumpol 90%, že vraj bol hacknutý a ľudia prišli o zhruba nejakých $450,000 s tým, že vraj bol hacknutý skrz toho, že si stiahoval nejaké péčko na svoj laptop a proste bol tam vírus. No akože, sorry, hej. Ďalší vynikajúci hedgefondový manažer, ale toto je presne dôležitosť, lebo to nemusíme sa baviť len o péčku, hej, či to stiahuje, už neviem na čo by stiahoval, hej, keď to má všetko free. Ale OK, čiže nebavíme sa len o tom, ale chodíme po, aspoň ja teda minimálne, chodím po hoc akých fórach na Reddite, Discorde, klikám na hoc aké linky, príde vám nejaký debilný e-mail a hlavne teda keď máte e-mail čisto na krypto, proste tých e-mailov vám chodí x kvantum, niekedy proste máte hlavu úplne niekde inde, kliknete na niečo, na čo nemáte, proste máte mať jeden počítač, kde proste keď ho otvoríte, viete, že dobre, kľud, neponáhľam sa, mám pokojnú myseľ, nič mi neutečie, či už trading, či už keď chcem niečo skontrolovať, proste mám často to zariadenie čisté, kde nechodím na nič iné, len na tie svoje overené, hej, bezpečné stránky. Čiže, a hlavne teda nesťahovať tam žiadnu debilinu. Čiže tu na je vynikajúci príklad toho, že hej, aj hedgefundoví manažeri sa môžu pomýliť. Keby mal svoj dedikovaný laptop na krypto a potom jedno na péčko, nemal by žiadny problém, napríklad, možno. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, za priazenie a my sa vidíme v ďalšom videu. Zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer. Čaute.